spôsobom každý zápas je náročný. My vieme od začiatku, o čo tu chceme bojovať tento víkend, a tak sme k tomu zápasu pristúpili. Myslím, že jak trenér, tak aj my sme sa pripravili zodpovedne. A ja myslím, že sme hrali celkom slušný basketbal s výnimkou možno nejakých pár minút, ale týmto sa práve musím nejakým spôsobom vyhnúť, aby nás netrestali superi skúsenejšie, akým sú Košice. Čakali sme to byť také jednoznačné? Verili sme. Tak my sme v poslednom zápase proti Šamorínu neukázali zrovna ten najkrajší basketbal, ktorý hrať vieme. A myslím, že touto cestou sme hlavne divákom, ktorí sem chodia, sa nejakým spôsobom, že neviem, že ako to povedať, jednoducho... Dobre, ďalšia otázka. No, odvďačili. Po roku zápasu, aký to bol? Zaujímavý. Necítila som sa úplne najlepšie, ale tak to asi po roku má byť a dúfam, že to pôjde len lepšie, lebo horšie už nechcem, aby to niekam vyšlo. Tak ešte nie je rozhodnuté, Košice musia najprv vyhrať. A hlavne to zvládnuť psychicky s Košicami. To býva väčšinou náš najväčší problém, hlavne možno nie túto sezónu, ale v minulosti, hlavne v domácom prostredí. A s veľkou chvíľou prichádza veľká príležitosť, takže neviem, či slovenský pohár ešte budeme mať väčšiu šancu získať ako tu doma pred vlastnými divákmi. Lucia, pre vás to bol špecifický duel v podstate po dlhšom čase, spôsobenom zranením a rekonvalescenciou ste sa poprvýkrát predstavili na domácej palubovke. Určite psychika hrala svoju rolu, ale svoje ste si rozhodne dokázali zastať. Ako ste spokojná so svojou premiérou? Tak ono, po skoro 400 dňoch, ono to není úplne easy sa vrátiť do nejakého kolobehu. Ja v podstate trénujem nejakých 2 týždne, keď si to tak nejak zoberiem. A ono, tá chuť je strašne veľká, aj tá túžba hrať, ale to zdravie je na prvom mieste a ja sama cítim, že to ešte nie je 100%, takže to pôjde len tak po kúskoch. A verím, že keď to bude treba najviac, tak budem úplne ready. Ale zasa, aby som bola, že necítila som nejakú, že by som bola nejak príliš nervózna. Ono, je to očakávaním, je to nejakou zodpovednosťou, ale že by to bol nejaký psychický tlak veľký, tak to vôbec nie. Predsa len ste skúsená hráčka, niečo máte odohraté v domácej súťaži, takže ste asi vedeli, čo vás bude čakať. Čo by mohlo platiť v súboji s finálovým súperom? No tak ešte nevieme meno finálového súpera, takže to budeme riešiť potom, ale tak ja si myslím, že to budú Košice. A ako som už spomínala, no zvládnu to v hlavách, pretože natrenované a tela pripravené máme, ale hlavičky sú niekedy viac ako tie naše tela. Takže zvládnu to na tomto fronte.